Ako súčasť projektovej práce zo slovenského jazyka v 3. ročníku sme sa stali umelcami. Vcítili sme sa do duše bohémov a vlastnou tvorbou stvárnili avantgardné smery. Kreativita, inakosť a odvaha prekračovať hranice sa tak stali nielen predmetom štúdia, ale aj naším osobným zážitkom. Sme si vybrali dadaizmus, ktorý odmieta pravidlá, využíva absurdno a náhodu. A z kresťanstva sme si našli v kubizme. Toto torzo Andreja Sladkoviča je obohatené o kaligram diela Marina. Dielom, ktoré sme stvárnili, je surrealizmus a inšpirovali sme sa najznámejším surrealistom, ktorý je Salvador Dali. My sme si vybrali katolícku modernu a išli sme podľa vlastnej fantázie. tak toto je naše dadaistické stvárnenie. Takto sme stvárnili poetizmus. My sme si teda vybrali kubizmus, ktorý vznikol vo Francúzsku v 20. storočí a zachytáva postavy alebo predmety pomocou geometrických tvarov a rôznych farieb, tiež z rôznych uhlov. Moderná stavba konštruktivizmu. Takto vidíme dadaizmus my,